Takže zdravím vás, keď na ďalšom videu ohľadom zaujímavých coinov, správ a takisto aj TA. Zmenil som náhľad skrz toho, že nebol som s ním spokojný, ten náhľad bol robený narýchlo, čiže zmenil som ten thumbnail, ktorý, alebo to, ako bude vyzerať celý ten content. Myslím si, že teraz je to extrémne jednoduché aj pre mňa to nastavovať a vyzerá to veľmi slušne, veľmi pekne, aspoň teda podľa mňa. Mením aj názov skrz toho, že už ma nemá viac tie komenty ohľadom vykradania, aj keď x krát som spomenul, že to nemá nič spoločné s kávou ale práve s vlakom Expressným, vlakom vlakom Orient Express, ale ok mením na, ten náhľad celkovo, hej, ako príliš veľmi mi to na názve nezá, nezáleží ale dostal som viaceré komenty, že proste e, ľudia sa budú odhlasovať z mojho kontentu e, skrz hlavne teda náhľadu a názvu. Ak sa chcete odhlásiť z kontentu skrz toho, že vidíte nejaký náhľad, vidíte clickbait alebo vidíte nejaký názov, čo vám nepasuje, odhláste sa. Ak vám nejde o to, že proste čo ja tu vlastne hovorím a nepozriete sa ani na video, nemá to význam, odhláste sa, lebo tie clickbaity budú, tie názvy budú také, ako budú, ja nad nimi príliš veľmi nerozmýšľam. Ak vám sa to zdá ako clickbait a nebaví vás to ani kliknú na to, odhláste sa z odberu, nebudete to mať na očiach, budem svetý pokoj, aj vy, aj ja budem mať svetý Pokoj. Čiže asi toľko k tomu, e, fakt, že tie komenty a tých, neviem či trolov, ale proste riešite úplne, ale že úplne zbytočné veci, takisto možno ako aj na, e, na tomto danom markete. Dobre, <kým> poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša market, alebo na, o ktorom koine sa budeme teda baviť a to je Polygon. Polygon je na 8. mieste, ako si môžete všimnúť celkovo, týždenný rast 23,6%. A Polygon od, od, nového roka je to jeden z tých kojnov, kde graf príliš veľmi nevyzerá, že by bol v bear markete. Fakt, že vyzerá tento coin a rozbrali sme ho viackrát na live streame. Polygon vyzeral fakt, že extrémne, extrémne veľmi slušne a dalo sa tam v pohodičke aj za spot tradovať. Čo nie Polygon takto silno smerom hore, lebo on si udržiava to dané miesto v top 50, top 20 -ke. už nejakú tú hodnú chvíľu. Sú aj nejaké vynikajúce správy, ktoré prichádzajú od Polygon. On už aj minulého roku predstavoval nejaké upgrady a tým upgradeom je Zero Knowledge Ethereum Virtual Machine napojenie, čo je celkovo skvelý update, ktorý prešiel už minulé, minulý rok, bol na, spustený na testnete bez nejakých problémov, čo je celkovo skvelá správa. Teraz Polygon oznámil spustenie tohto daného ZK EVMK na Mainnet, bude zatiaľ teda v štádiu testovania v Bete na márec, 27. marec bude spustenie práve ZK, ZK Knowledge Etron Virtual Machine napojenie, teda pôjde live 27. marca a to je jedna taká správa, ktorá mám taký pocit, že ženie Polygon aj čo sa týka partnerstiev, aj čo sa týka ceny smerom hore. Zero Knowledge je prakticky má vylepšiť hlavne teda rýchlosť, takisto aj transakcie, alebo teda cenu transakcií, hej, že tie transakcie na sieti by mali byť oveľa <coughs> lacnejšie, transakcie oveľa rýchlejšie a napojenie na Ether Virtual Machine bude oveľa, oveľa stabilnejšie. Čiže toto sú celkovo skvelé správy, majú vyriešiť hlavne teda škálovateľnosť a rýchlosť na druhom layer, ako už môžete si všimnúť, hej, to EVM je teda napojenie na Ether sieť, čiže Ether Virtual machine. Uh, toto je celkovo vynikajúca správa pre Polygon do budúcna. A ako som rozprával, vyzerá to tak, že uh, tieto správy prilákalo aj viacero zaujímavých spoločností a investorov. Konkrétne uh, tretia naj, uh, najviac uh, na, uh, tretia najväčšia uh, obchodovaná spoločnosť, uh, verejne obchodovaná spoločnosť v Nemecku Siemens, tí sa rozhodli, že vydajú eurový dlhopis uh, na Polygon sieti, čiže eurodominovaný. Tento dlhopis bude mať hodnotu, e, zhruba nejakých 64 miliónov e, dolárov a jeho maturity, alebo jeho životnosť bude na jeden rok. E, um, jednak, bude to postavené na poligone, hej. Čiže oni si vybrali e, sieť polígon. Prečo je to taká významná správa, je aj hlavne, e, kvôli čomu sa vyjadrili, alebo ako sa vyjadrili e, práve e, v Siemence, že kvôli čomu si vybrali túto danú e, formu. Čiže, čo sa týka Siemencu, tak oni sa vyjadrili fakt, že veľmi nádherne a pre, prečo vybrali blockchain bond alebo blockchainový dlhopis. Robí papierové globálne certifikáty a centrálne zúčtovanie nepotrebnými uviedla spoločnosť vo vyhlásení. Navyše, dlhopis sa môže predávať priamo investorom bez toho, aby banka fungovala ako sprostredkovateľ. Čo to všetko znamená? Jednak obrovskú vec pre kryptomarket. Ak tieto dlhopisy úspejú, tak to môže byť obrovská, obrovská boom, bomba pre celý kryptomarket. Market a teda aj pre eh, Polygon. Um, čiže ľudia budú môcť obchádzať, alebo teda nebudú musieť využívať treťu stranu, ako je napríklad banka, jednak tá papierová forma dlhopisu je aj časovo náročná, plus banka si zoberie z toho nejaké to fíčko, čiže ľudia ušetria jednak na čase, jednak na šialených poplatkoch, ktoré banka si za to aj vypýta, plus Siemens ako spoločnosť získa peniaze skoro okamžite, keďže to vysporiadanie príde, alebo teda bude okamžité cez blockchainovú technológiu a takisto to ľudia nebudú proste musieť už potrebovať nejakého sprostredníka, budú si môcť vyberať um, celkovo uh, tie dlhopisové bondy z viacerých možností spoločností, ak sa to teda rozbehne, čiže otvára sa nám ďalší priestor na využitie tohto daného marketu. Če, celkovo fakt, že skvelá správa aj pre celý kryptomarket, ale hlavne teda pre blockchain ako sieť. Plus ešte ďalšia dodatočná správa, aj keď toto nie je taká príliš veľmi novinka, Final Fantasy Maker e, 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 Square Enix, e, tí vydali, alebo teda oni sú tvorcovia rôznych hier, najpopulárnejšou je teda Final Fantasy. Oni spúšťajú hru a oznamili, že spustia hru na Itr sieti Symbiogen... Symbio a vybrali si práve na miesto Ether siete Polygon sieť, čiže oni stále ostanú napojení na Ether sieť, keďže Ether sieť má zatiaľ teda najviac používania a najviac využi využitia a takisto aj najviac používateľov, čiže určite chcú ostať na Ether sieti, ale využijú na to práve Polygon a jeho Layer 2 Solution plus, keď ten upgrade bude úspešný, keďže prešiel testnetom a bol úspešný, tak aj ten mainnet by mal byť teda úspešný, tak tie poplatky budú extrémne rýchle, napojenie na ITER sieť bude, alebo teda škalovateľnosť bude extrémne rýchla a práve kvôli škalovateľnosti si vybrali na miesto Eateru práve Polygon. Tá hra má byť spustená niekedy na jar tohto daného roka, 2023 celkovo to oznamili na svojom Twitteri, hej, Spring, nevieme, že kedy, ale proste na jar roku 2023 má prísť táto NFT hra, ktorá má mať zhruba nejakých 10 tisíc NFT-čok um, správených a následne to bude nejaká stra strategická hra. Hej, ja som to nejako príliš veľmi neštudoval, možno sa na to pozriem, vyzerá to celkovo zaujímavé, minimálne od akého tvorcu je to, hej, Square Enix, ale jedná sa o to, že vybrali si práve Polygon, čiže polygon tým pádom ako projekt má narasta. Takisto na poligone sa začína stále spracovať viac a viac, alebo vypracovať viac a viac projektov, čo je takisto skvelá správa, ktorá by mala hnať Polygon smerom hore. Dobre, čo sa týka matiku, tak, alebo teda polygon matik, to je jedno, ja to radšej volám matik, mne ten Polygon nejako príliš veľmi nepasuje. Tak um, zatiaľ teda fakt, že je veľmi pek raz toto je veľmi malý time frame, čiže prejdeme si najprv na weekly a tu na vidíte tú obrovskú krásu, ktorú zažíva Polygon. Ja som rozprával a robili sme aj na live streame, kedy sme boli pri týchto daných hodnotách, som rozprával, že tie hodnoty nákupu alebo tie seprtové línie, kedy podľa mňa sa ešte celkovo oplatí, Polygon boli práve tieto dané línie. Na červenou líniou už by ste mali byť spokojní so svojou investíciou, keďže trošička fakt, že sme už prešvihli túto danú úroveň. Kedy, kedy sme rozprávali o Polygon, bolo to ešte v januári, kedy sme hitovali tieto dané targety, Polygon tu bol fakt, že extrémne silný prakticky od decembra spravil zhruba nejakých 105%. Ono to nie je úplne šialený raz, keď si vezmete, že niektoré altcoiny proste spravili hej 1000%, napríklad AI tokeny, ale toto je stabilita, čo sa grafu týka. Ako si môžete všimnúť, našlo si to svoje jedno krásne odrazenie, následne sa to vrátilo do zóny akumulácie, do extrémne silnej zóny range a následne pre, prerazili sme túto danú range. Či tam budú ešte možné vstupy? Ak niekto nemá poligón, tak táto hodnota 1,7 až tá hodnota 1,75, tam by už malo prísť odpaľovacia, línia pre Matic. Matic ale ide takým tým pomalším tempom, ako náhle sa Bitcoin dostane do nejakej pozitívnej fázy, že budeme môcť určiť, že teda už sme z bear marketu vonku, tak nad touto danou líniou, keď bude Matic, tak by to malo odpaľovať. Ja som vám celkovo rozprával, že toto je také asi najkomfortnejšie, kedy by ste mali kumulovať pri týchto daných leveloch 0,7 2,7 a maximálne k tej hodnote 1 doláru a tu by ste mali byť uspokojení na, svojej, na svojom portfóliu. Ja dokonca som už dnes aj zrušil tú nákupku na tých hodnotách 0,378 s tým, že radšej si pripravím väčšie nákupky, keby prišlo nejaké väčšie vyklesanie, lebo zatiaľ teda matík, neviem či sa dočkáme, no tie hodnoty 0,38 by možno boli dokázané len keď Bitcoin by prepadol cez 15 tisícku. Táto hodnota 0,564 takisto nevyzerá príliš veľmi nejako veľmi slubne, že by mala byť ešte niekedy hitnota a zase ostáva nám stále tá range na tých veľkých supportoch, na ktoré by som sa viac spoliehal, je 0,72 až 1 dolár. To sú hodnoty, pri ktorých proste budem si kumulovať matík. Vytvára sa nám tu ešte jedna zóna a to je 200. Ako si môžete všimnúť len taká malička čiaročka 200 je zatiaľ teda na hodnote 0,61, čiže teoreticky Matic je nad všetkými, úplne všetkými líniami na weekly timeframe, nad všetkými e-mailkami, čo ho tvorí extrémne silným Dobre, kedy Matic na weekly timeframe príde k nejakému problému, je až prepad pod 21 a 30. -tú. Čiže musel by prísť dramatický pád na poligone a fakt, že keď sa pozriete na tie správy a pozriete sa na market, tak market zatiaľ teda vyzerá celkovo sľubne, aj čo sa Bitcoinu týka, keďže on sa drží celkovo stále tých hodnov okolo tej 24 000 a nevyzerá to na nejaký extrémny dump, aspoň teda zatiaľ. Čiže Matic, hej, pokiaľ sa drží nad hodnotou 1 doláru až 0,917 počas natáčania tohto daného videa, tak proste on neostane príliš veľmi slabý. Čiže aj keby prišla nejaká korekcia, tak tá korekcia k tej hodnote jedného dolára by bola len a, len a len a len zdravá. Čiže zatiaľ rozebrali sme Matic, ako som hovoril aj na live streamoch, mali sme tú určenú hodnotu um, um, rezistencie a tá hodnota bola 1,26 až tá vrchná hodnota 1,3. On túto hodnotu zase pre, prelomil a jeho rezistencia najbližšia, jedna taká z tých posledných. Ešte tu máme potom jednu, hej, úplne ju zaznačím, ak teda uh, mi to dovolíte. Má tu jednu hodnotu, potom poslednú brutálnu rezistenciu a to je prakticky jeho all-time high, uh, kedy si môžete všimnúť, že ten all-time high je na hodnote zhruba nejakých tých 3 dolárov. Uh, má tu predsa ešte len tú jednu hodnotu rezistencie 1,69 až 1,7. Tí, čo nie ste ešte v nejakom trade. Zatiaľ tu FOMO ešte teraz sa neodpálilo. Graf je veľmi silný, stúpame prakticky. Ja by som teraz nenaskakoval do žiadnych, tre, do žiadnych nákupov. Ak máte, ale ak vás tlačí to pánka a máte FOMO na matiku, tak s prvou počatočnou investíciou môžete začať aj tu pri týchto daných hodnotách, ale vyklesanie na matiku alebo teda taký ten normálny rast a korekcie na matiku sú celkovo normálnejšie. Čiže ako sa pozerať na tento daný graf, rezistencia na hodnot... 1,68 až 1,74 s tým, že vyklesanie potom k tej mid range, lebo ono sa nám tu krásne vytvorí no, alebo vytvára a vytvorila nová range pre Matic a tá range bude práve takáto spodok, supportu je na 1 doláre, mid range je alebo teda stred tej danej hodnoty alebo tej danej... Range, no neviem, hej. Prelož, preložte si range. Um, tak je zhruba na týchto 1,3 až 1,28, čiže toto je taký ten stred. Následne vrchná hodnota rezistencie je 1,7. Čiže uh, tí, čo chcete, alebo teda tí, čo, lebo ja nenaskakujem do FOMA a nebudem naskakovať do FOMA, ja nejaký ten matik mám, ako som hovoril, do tej danej úrovne je pre mňa veľmi zaujímavý a následne sa zaradím podľa marketu. Čiže keby sme náhodou otestovali tú Mid Range a ešte raz nám dali. Uh, alebo teda bola by možnosť nákupu pri týchto daných hodnotách jedného doláru, tak si ich zase využijem a potom budem ešte dúfať, že zažijeme túto danú hodnotu. Ale tak, ako vyzerá jeho graf, vyzerá to tak, že jeho range je teda posunutá z tej hodnoty 0, hej, tu nás sme mali od, od um, júla, po prakticky teraz, hej, po, po, január, čiže pol roka sme sa držali v range medzi hodnotami 0,726 až 0, pardon, 1 dolar, čiže toto bola poloročná range, v ktorej bol Matic. Teraz to vyzerá tak, že sa posúva na ďalšiu hodnotu range a to je práve 1 dolar až 1,7. Čiže myslím si, že príležitosti by tam ešte celkovo mohli byť, aj keď čo sa týka indikátor, a čo sa týka price akcia, akože jeho price akcia je extrémne fakt, že veľmi pekná, pokiaľ si udrží tú hodnotu tých 20 jednotiek. Tie 20 jednotky, toto je weekly chart, čiže oni sa posunú hore, čiže skôr taká tá línia 1,13 až 1,1. Pokiaľ si udrží tieto dané hodnoty, extrémna sila na matiku a veľmi pekný graf, čo sa týka weekly timeframe. Keď chcete byť bullish na graf, tak MATIC vyzerá fakt, že veľmi, veľmi slušne uh, pokiaľ si bude udržovať tieto dané línie. Dobre, uh, indikátory, indikátory sú stále veľmi pozitívne Stochastic RSI, rsi KOS sú úplne nasmerované smerom hore a čo je, čo je veľmi zaujímavé že takýto pekný rast a takýto usporiadený graf ako má MATIC um, je ešte predtým, než Stochastic RSI sa dostane uh, do tej úplne ultra bully zóny a to je práve tá 80, -ka. čiže tu na treba trošička dávať bacha, predsa len na tých rezistenciách ja práve preto nemám nejaké Šialené FOMO, skrz toho, že Matik tu má fakt, že veľmi pekné setupy. Žiadne šialené rasty, žiadne šialené dumpy a vytváranie si stále pevnejších a pevnejších základov, čo sa ich projektu a grafu týka. VT Cross plne boli, že takisto ako aj RSI -ko a Stochastic RSI, tam nemôžeme rozprávať o vôbec žiadnej bearishness, skres toho, že on sa dostal do bully zóny, alebo teraz, teraz sa dostal, hej, toho 6. februára sa dostal na RSI -ku do bully zóny. Pokiaľ táto červená línia neprepadne cez 45, tak aj ostane v tej bully zóne, ale tu na je len rastový hormon takisto, alebo teda na weekly time frame, takisto aj na VT a ADX je to, čo chceme vidieť na každom jednom kojne. Brutálne silné, bíci a medvede obrovské odmetnutie, plne pod kontrolou bíkov a hlavne signálna línia je nasmerovaná smerom hore, toto vám stále rozprávam. Od 16. januára, ako náhle sa to zostalo na 20, tak prakticky Polygon spravil od 16. januára, kde bol veľmi a extrémne extrémne silný aj na grafe, spravil dodatočných zhruba nejakých 64%, čiže to je veľmi pekný progres Matiku. Um, dobre, čo sa týka daily, ako som hovoril, hej, strašne sledo stačí sledovať fakt, že ten weekly time frame daily stále ostane brutálne pozitívna, pokiaľ pôj, alebo teda ona by mala testovať ešte len tie hodnoty 21 a 30. -tky. Z krátkodobého hľadiska je to trošička problém, skrz toho, že Matik rástol predsa len veľmi slušne a 20 jednotku má extrémne vzdialenú od tej price akcie, čiže 21. zatiaľ teda je na hodnote 1,26 až 1,18. Ono sa to bude dať shortovať na tých menších timeframeoch, ale z dlhodobého hľadiska hej na daily aj na 12-hodinovke fakt, že Matik vyzerá e, veľmi, veľmi slušne, aj keď nerobí možno také šialené odpaly, aj keď hej, on od roku 2021 a predsa len si spravil nejaké to e, slušný run, hej, 34 000 a vyzerá to tak, že tento coin sa oplatí držať vo svojom dlhodobom portfóliu, ale ja nie som finančný poradca ani nič také, čiže e, stanovte si vy svoje vlastné veci, čo sa týka Matiku, ja e, som veľmi spokojný, že ho mám celkovo už dlhodobo v mojom portfóliu a mám taký pocit, že tam bude stabilne sedieť. Keď sa pozriem na graf, tak tam bude stabilne sedieť aj nejakú tú dlhšiu dobu. Čiže ďakujem vám veľmi pekne. Vidíme sa v ďalšom videu a čaute.